Nice. Ide na bežku, sejbuje. Piče, musel ma vidieť! Drž piču, ani na mňa nezbraj! Čo pekne žolo, kurva, musel ma vidieť tú sekundu? Ty si kokot! Počúvaj, Načo! Ty si jeblies. Počúvaj, Maťo. Chápeš, ja som ani nechcel. Prísam, že som ani nechcel, ja som letel, chápeš? Nejaký typ muža, ktorý absolútne nejako nesedí. Piatok večer utekáme, keď sme vonku niekde. Tak... A tí, čo dostali akože vopred zázrakom. Bola tam! To si zjak všimol, takže žije, ty kokot. A ja že mŕtvá, chápeš? Pomůžeš mi, ty kokote? Skurvenej bejtící, mrtko. Vyjebana. Skurvená. Drž piču, ty kokot! Čo mám držať, koľko uhlov svízol do piči? Čo ako náš šáf? Ja neviem, však tu sa nedá hrať táto hra. Počkaj, naposledy dám face svízol. Správne to čo našli diva hlav? No, tak to ako som nedal. No tak dáš odtiaľ, no pekne, hop. Vidím ťa. Throwing flashbang. Maťo! To si nás kokot! Čo ti jebe, to som nevidel. A sekne mi to nohu nejakú pičovinu! Sekne ti to nohu. Rest, potrebujem pomôcť, lebo sa zabijem. Otco ma prichytil pri tom, ako si honím a svietim na cikulu, keď som sa už urobil. Pomôž mi, lebo sa zabijem. No jasné, nezdržuj to. Aj piči. Tiež by som sa na to vyjebal už. Máš mali. Hello, motherfucker. Drž piču, žolo, ty retardovaná kuma, skurvená. Teraz smieš jak Krista pojebaná. Však zabíjaš svojich takýmito pičovinami. Ale to Keby som animovaná postavička, tak by sme vytásali isto. No a ešte aj klikali aj Katarínu. Jinx nemá 7, kde byla? Tam piči. Už som to vypol aj ja.